Asi 2 roky som bol v Fatrube. Iba? Aj viac. Ty, tak nejako. Ako hodnotíš posledný zápas? No. Mali sme aj nešťastie, aj oni spravodlivá remíza. Hej, myslíš? Tak mohli sme aj vyhrať, no ale keď sa nedá, tak sa nedá. A budeš chodiť aj ďalej na futbal? Áno. Hej? Ostaneš verný? Hej. Si Žilin... A začanem na vecku. Si Žilinčan aj srdcom, hej? Áno. Koho máš najradšej z hráčov? A môže byť aj ješ. Môže byť aj ješ? Máš rád? No. Aj keď už nehráva za Žilinu? Tak. Tak nie život. Škoda, že odišiel, že? No. Jankovi. Dobre, super. Že najvernejšiemu fanúšikovi Meška Žilina milé radi odozdávame takúto maličkú pamiatku. Aj na ruku, taký náramočiek, aj takúto retro kľúčenku, páči sa. Dobre, Janči, fandí ďalej. Je komu. Stále. Dobre,